Vítajte pri novom videu a dneska získame 16 tisíc polarikov a 20 týr a vyzvedneme si dve megaboxy, takže to je mega a keď budem hra hrať, tak video sa celé pokazí, takže ja vám to strihnem, kým splním quest na GameGrab, môžete vidieť a keď ste si nevšimli, je nová sezóna, tak Uh, hrať. A v minulom videu mi padol Gale a Surge. A už ho mám na 18 a na polu A možno mi spadne tá Star Power. Takže ja vám to strihnem. Ľudia, vyhral som jednu hru. Nesplnil som si se ale máme to tu. Yes. 16 000. Yes, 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 yes. Tak znovu vám to strihnem a idem ďalej hrať, aby som mal ďalší megabox. Tak ľudia, máme to tu, máme dve megaboxy, takže Geo je za chvíľu na 15, nice, tak som strašne hrozný tým ale yes, mám to tu, máme tu 16 tisíc pohárikov, máme Megabox, Pečka. Power na Gala, Power na Piper, Power na Sproutíka, Power na Mortise, Power na BU, 400 Dabrerov, Dabrerov, dabre, dabre, a potom máme tu Megabox za 16 tisíc, Šeska! Takže... prípadne Ale aspoň niečo. Nice. Tak konečne mi v Terofire ode niečo padlo. Uh, tak. To bolo troška kratšie video. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber a zatiaľ čus.